Dobrý deň z Techhouse, moje meno je Juraj Grafik a vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát to nebude úplne tak predstavenie, ale porovnanie. No a na stole už vidíte dva výrobky, ktoré sú v podstate jeden, ale vlastne nie. Možno vás zaujal nadpis tohto videa, takže poďme si vysvetliť, o čo sa jedná. Sú to dva úplne totožné výrobky, ale ako za chvíľku zistíte, úplne tomu tak nie je. Na začiatok malý príbeh. Práve JBL Go sme videli u jedného slovenského predajcu, ktorý sa venuje hlavne mobilom a príslušenstvu a bola tam podozrivo nižšia cena, ako je bežná na trhu. Tak sme si teda reproduktor objednali a boli sme tak trochu zvedaví, že čo nám dojde. No a to, čo došlo, nám naozaj trošku vyrazilo dých. Na prvý pohľad došiel JBL Go, ktorý poznáme, ale keď sme sa na neho lepšie pozreli, tak boli tam odlišnosti a výsledok bol taký, že nám naozaj došiel fake. Určite si spomínate na naše video, kde sme objednávali JBL Charge 3 priamo z Číny, kde v podstate bolo jasné pri tej cene, že kupujeme fake. Ten sme testovali a dopadol tak, ako dopadol, ale v tomto prípade naozaj máme podozrenie, že niektorí zákazníci kúpili mačku vo vreci a možno majú doma fake. Ako sa dá teda vyhnúť nákupu takéhoto fejku? Pozrite si toto video, kde si konkrétne pozrieme porovnanie a samozrejme vám aj poradíme, ako postupovať. A samozrejme tým pádom je menšia šanca, že budete oklamaní. Poďme sa teda pozrieť najprv na to balenie, lebo to je to prvé, čo dostanete do rúk. Ako vidíte, rozdiely prakticky žiadne. Spredu nápisy. Tuto vidíme len maličký rozdiel, že pod JBL chýba by Harman. Čo je ale najdôležitejšie, je zadná strana. Pokiaľ máte reproduktor kupovaný z českej alebo slovenskej distribúcie, tak sa tam nachádza takýto návod, ktorý tam pribaluje priamo distribútor, spoločnosť DSI Slovakia, ktorý je výhradným dovozcom značky JBL a celého Harmanu vlastne práve na český a slovenský trh. Pri fejku samozrejme tento návod nevidíte. Ďalšie varovné informácie môžu byť, že tu chýba sériové číslo. Každý jeden výrobok, ktorý je vyrobený v JBL, má sériové číslo. Čiže tu vidíme, že je kolónka prázdna. Inak balenie, všetko dokonale okopírované. Poďme sa pozrieť na obsah a to vnútro. Zjavne sú použité úplne rovnaké materiály. K reproduktoru sa dostanem za chvíľočku. Čo mne najprv hneď vyrazilo dých, je ten napájací kábel, ktorý je od novoty nejaký špinavý. Taktiež tu chýba logo JBL, takže káblik je čistý fake. No a poďme sa pozrieť na tie rozdiely toho samotného reproduktoru. Aby sme to mali ľahšie rozoznateľné, žltý je originál, toto je fake. V prvom rade rozdiel je v materiáli. Tento je taký výrazne gumovejší, dá sa povedať. Ale inak tlačidlá sú okopírované zhruba rovnako. Zaujímavé je, že tu je vidieť z vrchu trošku rozdiel, že ten fake je o trošičku širší. Dostaneme sa na tú prednú stranu. Tu hneď vidíme ten najzásadnejší rozdiel. Tá mriežka je celá krivo, logo je krivo narazené, tuto naviac vytrča nejaký kúsok nepodarok. Pri origináli je mriežka zarazená dnu, pri fejku zase vytrča smerom von. Takže toto je hlavný znak, ako okamžite rozpoznáte, že niečo nie je v poriadku. Čiže opäť, mriežka pekne rovná, logo pekne vytlačené, zároveň mriežka zatlačená dnu, fake. Tá mriežka je tak nejak vylupnutá smerom von. Zaujímavý rozdiel je aj pri konektoroch. Pri origináli vidíme, že ten napájací, dobíjací konektor je pekne rovno zasadený dnu. Fake je proste absolútne krivo. To niečo také by vo výstupnej kontrole v JBL proste neprešlo. Spodná časť, opäť textíky, všetko krásne skopírované, rovnaké číselka, informácie. Chýba tu výrobné číslo. To výrobné číslo sa zhoduje vždy s tým, ktoré je na tej krabičke. Takže to vám musí sedieť, tam je minimálna pravdepodobnosť, že by niečo nesedelo.
pokiaľ tam výrobné číslo nemáte, je to na 99% fake. Není nejaký dôvod, prečo by ho niekto nejakým spôsobom odlepoval, hlavne keď ho máte teda novo zabalený. Z tejto časti už je to prakticky rovnaké. Takže toto sú také hlavné črty, ako viete vizuálne okamžite rozoznať ten rozdiel, čiže na balení nemáte návod, nemáte tam výrobné číslo, priamo ten reproduktor má spomínanú mriežku zarazenú ako keby smerom von a nie dnu. Inak ešte toto je veľmi zaujímavé, priamo od výroby ten trojuholníček je proste neúplný ako keby poškodený, takže už to napovedá, že niečo nie je v poriadku. Toto je model, ktorý je u nás vystavený na predajne už asi pol roka a neniesie prakticky skoro žiadne známky opotrebenia a toho fakt naozaj aktívne prezentujeme zákazníkom, chytajú ho do rúk, takže nový vyzerá, ako keby už mal pomaly 2 roky a čo to odslúžené. Predpokladám, že teraz ste sa všetci rozutekali skontrolovať si svoje reproduktory. Podľa mňa na 99% je šanca, že naozaj máte originál. Snažili sme sa aj na takých tých bežných čínskych stránkach nájsť, či niekto ponúka na oko fake, ale naozaj tam tie ceny boli zhruba vždy rovnaké, okolo tých $30 alebo eur, rovnako aj ostatné trhy. Čo je ale také najsmutnejšie, že pokiaľ ste v živote JBL Go v ruke nemali a kúpite si tento fake, tak nerozoznáte to, naozaj nemáte to šancu, pretože ten výrobok vidíte prvýkrát, podľa fotiek vám to sedí a potom príde vlastne tá katastrofa, že to pustíte a ten zvuk je naozaj hnoj, je to otras a to si môžeme demonstrovať a verím, že to mikrofón kamery zachytí, ale ten rozdiel tam bude naozaj badateľný. Obidve zariadenia mám prostredníctvom Bluetooth naparované na svoj telefón, no a poďme sa teda pozrieť na ten zvukový rozdiel. Prvá ukážka bude originálny JBL Go. Toto, čo počujete, je hlasitosť na maximum. Vybral som schválne takú basovejšiu nahrávku, aby ten rozdiel bol počuť. No a tu máme ten fejčík. Pri plnej hlasitosti ten zvuk nám nejako seká a rozdiel je markantný. Na to, ako je JBL Go malý, tak naozaj má celkom zaujímavý, príjemný bas, ale tento fake, akýkoľvek bas tam nehľadajte. Prirovnal by som to k takému denníckému rozhlasu, ktorý vás cez víkend otravuje s informáciou, čo sa bude diať v kultúrnom dome. Takže ten zvuk je naozaj diametrálne odlišný od toho originálu. Tu si nikto vôbec nerobil nejakú starosť, aby to aspoň trošku podobne hralo. Je tam hodený nejaký úplne najobyčajnejší, aby som to nazval PC speaker, aj ten možno hrá lepšie. Zaujímavé je, že pri tej maximálnej hlasitosti to seká. Skúsime to dať trošku menej. Tu máme ten originál. Myslím, že ste to v prvej časti videli a momentálne aj počuli. Ten rozdiel je naozaj veľký a v tomto prípade kupovať fake sa maximálne neoplatí. V tomto prípade je dosť také smutné, že v podstate skoro v cene toho originálu nejaký predajca na Slovensku ponúka výrazný nepodarok a fake a prezentuje to ako originál. Chýba tam, ako som spomínal, slovenský návod, nie je na výrobku žiadne sériové číslo, takže toto sú úplne najzákladnejšie atribúty toho, ako zistíte, že niečo nie je v poriadku. Ako sa teda tomu môžete vyhnúť? V prvom rade sa vyhýbajte obchodom, ktoré majú podozrivo nízku cenu na tento reproduktor. Môže tam byť naozaj problém, že ten obchod buď vie alebo nevie o tom, že predáva fake a má ho samozrejme v nejakých lepších nákupných cenách a snaží sa tým pádom zaujať a dostať na povrch napríklad vo vyhľadávačoch práve s tou nižšou cenou. Takže toto je taký prvý aspekt.
Druhý je, pokiaľ už teda si to objednáte a príde vám to domov, tak na základe tohto videa myslím, že dokážete úplne bez problémov zistiť, či máte doma originál alebo nie. Samozrejme pri nákupe cez internet máte právo do 14 dní odstúpiť od kúpnej zmluvy, takže samozrejme nikdy nezahadzujte od toho výrobku obal, aby ste ho vedeli bez problémov vrátiť. Takisto si nechajte samozrejme doklad o kúpe, výrobok pošlite späť a predajcovi poďakujte, prípadne mu hoďte aj nejakú peknú recenziu, aby aj ostatní zákazníci vedeli. Takže toľko odo mňa informácie z Steakhouse-u. Verím, že vaše nákupy v tomto prípade boli vždy úspešné a nekúpili ste fake. Pokiaľ nie, tak verím, že som vám poradil. Samozrejme, originál zakúpite vždy v našich obchodoch, buď Steakhouse.sk alebo Steakhouse.cz. Pokiaľ máte podozrenie, kľudne nás kontaktujte, prípadne priamo spoločnosť DSI Slovensko, prípadne cez stránku gbl.sk, prípadne .cz, kde vám určite radi odpovedia na vaše otázky.